Maďarský premiér Viktor Orbán mi poslal list. Dovolte mi zacitovať z neho zo pár najdôležitejších údajov. Milanovi Uhríkovi, podpredsedovi frakcie Európy suverénnych národov. Pán Uhrík, chcem vám vyjadriť úprimne poďakovanie za vašu podporu Maďarska počas poslednej plenárnej schôdze 9. októbra 2024. Európa je v problémoch. Vojna zúri na Ukrajine, v Strednom východe a v Afrike. Migračná kríza dosahuje nové rozmery, ohrozuje Schengen. Medzičasom Európska únia stráca konkurencieschopnosť a zaostáva za Spojenými štátmi americkými a Čínou. Pani Lénová, vy by ste sa mali Maďarskom inšpirovať a nie snažiť sa ho za každú cenu trestať, pretože Európska únia skutočne nepotrebuje viac migrantov, viac vojny, viac dlhové agendy, viac zákazov spaľovacích motorov, ale potrebuje politikov, lídrov, ktorým bude záležať na miery a na prosperite Európy. Várjuk a túlszabályozás enyhítését. Várjuk a megfizethető energiabiztosítását. Az unió külső határait meg kell védeni. A külső határok védelme az unió egészének érdekeit szolgálja. Mi megszabadítottuk Európát több mint 2000 embercsempésztől, bizottsági elnök asszony. Ezért inkább elismerés kellene, hogy kapjunk, nem pedig bírálatot. Je čas konať. Spolieham sa na vašu podporu. A držím palce. Viktor Orbán, premiér Maďarska. Tento list som sa rozhodol zverejniť z dvoch dôvodov. Poprvé preto, že v kontexte toho, čo som videl včera v nedeľu, kedy sa politici na Slovensku len tak, doslova z ničoho nič, začali medzi sebou hádať aj v rámci vládnej koalície, tak som si povedal, že možno, že by bolo zaujímavé zverejniť niečo trošku pozitívne a ukázať, že medzi politikmi existuje aj normálna slušná spolupráca. Druhý dôvod, prečo by som chcel na tento list poukázať, je ten, že nie je pravda to, čo o nás rozprávajú niektorí naši neprajníci alebo konkurenti, ako napríklad pán Huliak alebo niektorí kolegovia z SNS, že republika je izolovaná strana, že s nami nikto nespolupracuje a nikto nám ani dvere neotvorí alebo kávu nepodá, či ako to zvyknú hovoriť. Realita je taká, že Hnutie republika už 6. rok v Európskom parlamente buduje kontakty. Tak, ako máme skvelé kontakty v rámci našej frakcie Európy suverénnych národov, tak máme skvelé kontakty aj v rámci Strednej Európy. Vidíte list od pána premiéra Orbána. A takisto máme skvelé kontakty aj na východe, v Bielorusku alebo v Rusku, kde bola nedávno naša delegácia na fóre v Petrohrade. Presne takto si predstavujeme aj spoluprácu do budúcna. Presne tak, ako píše aj pán premiér Orbán, je čas konať a je čas urobiť Európu znova veľkou v duchu spolupráce, v duchu vzájomnosti a v duchu konštruktívnej budúcnosti.